Kolikrát za svůj život jste predávali či kupovali nehnuteľnosť? Bojíte sa, že urobíte pri tom chybu? Veď sa predsa jedná o dosť veľkú investíciu. Som Soňa Pokorná a ako certifikovaný realitný poradca som pomohla už desiatkam kupujúcim či predávajúcim klientom. Zároveň som aj konateľkou realitnej spoločnosti Meranž, ktorá je členom Realitnej únie Slovenskej republiky. Je to združenie realitných profesionálov, poskytujúcich klientom prvotriedny servis. Teraz ponúkam túto službu aj vám. Stačí na našej stránke www.merange.sk v sekcii Pomoc pri kúpe alebo Pomoc pri predaji vyplniť krátky formulár. Prajem vám krásny deň.